Pozdravujem vás. Dnes sme prišli po pol roku na miesto, kde sme osadzali a doviezli tento domček. A prišli sme na návštevu dať si kávičku, porozprávať sa, ako sa domáci býva. A ešte spomeniem jednu špecifikáciu tohto domčeka. A za mnou si môžete všimnúť, je tam taká čierna časť, kde o chvíľku pribudne ešte ďalší polmodul, ktorý sa aktuálne vo výrobe vyrába. Takže ten domček sa rozšíri o jednu izbu a o postupnú chodbu. A ďalšou špecifikáciou tohto domčeka je, že má sedlovú strechu a tu sme ju dorábali vlastne na mieste. A bližšie informácie, čo sa týka pôdorysu a nejakých špecifikácií, vám rád zodpoviem osobne. Takže teraz by som rád sa s domácimi trošku porozprával a možno sa aj vy niečo nové dozviete. Takže moja taká prvá jednoduchá otázka, ako sa vám býva v domčeku? No, my sme tu prežili zatiaľ 2-ročné obdobia, teda jar a leto, takže môžem povedať, že to bolo niečo také úplne výnimočné, lebo sme v podstate prvýkrát spolu v tom novom domčeku, bo každý sme bývali doteraz osobitne a my sme vždy túžili po takom spoločnom nejakom bývaní, ktoré by bolo blízko prírody, lebo my sme tak prírodne zameraní obidvaja, tak myslím si, že sa nám to podarilo a ten pozemok sme si vybrali, aby tu bolo veľa zelene, aby proste sme tu mali nejaké zrastlé stromy, medzi ktorými teraz sedíme a ten dom sme sa snažili tak zapasovať, aby teda nejako to ladilo spolu a myslím, že sa nám to podarilo. Uvidíme ešte tie ďalšie ročné obdobia. Zima tu býva taká iná ako na Dolniakoch, takže my sme z Dolniakov pôvodne a zatiaľ teda sme radi, že sme tu a vôbec neľutujeme, že sme spravili takýto krok. A keď sa môžem opýtať vlastne, prečo ste sa rozhodli pre tento typ stavby? Pre tento typ materiálu? No nebolo to úplne ako samozrejmosť, ale my sme išli do takej trošku neistoty, že aj po finančnej stránke, aj po stránke mojej práce, zamestnania, narodila sa nám dcéra, takže bolo veľa tam takých neistých záležitostí a nám sa pozdával najmä ten typ domu ani nie kvôli tomu, že je mobilný, ale kvôli tomu, že je modulárny, že sa dá skladať na etapy a že vlastne v tej prvej etape je plne funkčný, len je maličký a môže sa časom, keď budú na to podmienky, že môžu sa zväčšiť tie bytové priestory a to vlastne riešime, čakáme teraz na ten druhý polmodul. Takže to bola hlavne také lákadlo, alebo taká možnosť, že dneska už tých možností výstavieb domov je viacero. No a potom samozrejme to, že sme natrafili na vás a sledujeme vás už dlhší čas na internete a vaše aktivity a veľmi nás upútala najmä tá filozofia toho prírodného staviteľstva, že ten dom je vlastne postavený z prírodných materiálov, že sa pokiaľ sa dá vyhýbate nejakým chemickým prostriedkom, náterom a vôbec tej stavebnej chémii. No a vlastne to drevo samozrejme je veľmi príjemný materiál a potom samozrejme aj po tej stránke, že to bolo pomerne rýchlo finalizované, celá tá stavba vlastne neviem, nejak pol roka trvala alebo tak nejak. No a vlastne oproti bežným stavbám tradičným určite kratší čas a teda to boli také asi hlavné dôvody. Super. A čo by ste odporúčili alebo povedali ľuďom, ktorí že tie stavby sa im páčia, ale majú taký pocit, že to je malé, nie je vlastne na bývanie, to je možno nejaká chatka, možno nejaké skúsenosti z toho priestoru, čo by ste im povedali na túto takú nejakú otázku? My máme skúsenosti s priateľkou s malými bytovými priestormi, lebo priateľka mala jednoizbový byt a ja som mal síce trošku väčší, ale tiež malý starý domček, kde som býval, takže nám sa tie malé bytové
priestory nezdajú nejaké veľmi malé. Samozrejme ten polmodul, ktorý pribudne, tak to vylepší ten komfort, že ten úložný priestor bude väčší. Ale čo sa týka netreba sa báť toho malého priestoru, pokiaľ človek má rád práce v záhradke napríklad, tak určite, lebo s tým sme počítali, že celé to letné obdobie, jarné, letné budeme tráviť vonku, pokiaľ bude počasie a tie vnútorné priestory vlastne sú akoby takým doplnkom, hej, toho bývania. Samozrejme v zime ešte uvidíme, to ešte nemáme odskúšané, ale myslím si, že keď sme doteraz bez problémov prežili, že prežijeme aj to zimné obdobie. Super, ďakujem. A ešte na záver by som sa opýtal takú nejakú spätnú väzbu, čo by ste odporúčili možno nám, čo môžeme zmeniť alebo vylepšiť tej výstavby, komunikácie, celého priebehu tej našej spolupráce, a čo môžeme zlepšiť. Je niečo, čo vás napadá? Ťažká otázka, lebo tá komunikácia bola veľmi dobrá. My sme vlastne spokojní nielen s tou samotnou stavbou, ale aj s tým prístupom, s komunikáciou. Vedeli sme sa na vás ako výrobcu spoľahnúť a máme také referencie aj od iných, ktorí boli v tej stavbe, napríklad takí, čo nám dorábali so strechou, čo nám robili strechu, tak tiež boli pozrieť ten domček a usúdili teda, že naozaj že je to kvalitná, precízna stavba. Tak po tejto stránke ja si myslím, že nemám nejaké výhrady, nejaké výčitky. Musel by som sa asi dlhšie nad tým zamyslieť. Určite by nejaké detaily boli, ale teraz ma ani nenapadajú. V poriadku, ďakujem. Ja si tie detaily viem tam nájsť, aj my ich vidíme a pracujeme na tom, aby sme sa neustále zlepšovali, posúvali a robili ten vývoj. Takže preto aj ďakujeme každému zákazníkovi, ktorý nám umožní, že môžeme tie domčeky stavať a že nám vlastne umožňuje pracovať s kvalitnými materiálmi a že sa to môžeme ďalej posúvať. Tak my si ideme vypiť kavičku a čajík a v ďalšom videu vám poviem nejaké bližšie špecifikácie tohto domu a hlavne dozviete sa cenu, na ktorú sa budete isto viacerí pýtať.